Nitra Hanzuš Bartečko. Pre mňa to boli, myslím si, že asi najlepšie hokejové roky, ktoré som kedy zažil. Palo bol ako taký starší brat, by som povedal, že vždycky ten prvý rok, keď ma zavolali z farmy a bol som na hoteli, tak si ma zobral k sebe, aby som býval u neho, že čo budem spávať na tom hoteli. Tesne pred odletom posielal Palo Ľubovi SMS-ku, odpovede sa však už nedočkal. Proste ja som nemohol veriť vlastným ako očiam a ušiam, keď mi to hovorili, a ja som sa mu snažil volať hneď späť, ako ja som bol úplne mimo, ako proste ja som nevedel, čo sa deje, a dopadlo to tak, no. Nech odpočíva v pokoji a vždycky bude tu. Ako spoluhráč to s ním prežil aj Miroslav Šatan. Ten sa pripravuje v Bratislave so Slovanom a po tréningu sedel osamotený niekoľko desiatok minút na striedačke. V hlave mu vírili spomienky na Demitru. Nedá sa na to nemyslieť. V podstate od včera, odkedy tá správa vyšla von. S Demom toho preskákal veľa, ale navždy si zapamätá jeden moment. Tá jeho rozlučka tu na tomto štadióne po tých majstrovstvách nejak teraz po tej tragédii nabrala nejaký hlbší zmysel a mám to vlastne stále pred očami, tú fotku a ten moment, keď sa na ľade lúčil s fanúšikmi, takže to bude asi v mojej hlave dlho.